Baránok medzi vlkmi. Aj tak hovoria farárovi na motorke, ktorý si to namieril medzi ostrých chlapcov a silné stroje. Na najväčšom zraze na Slovensku tak aj on pomohol búrať mýty a predsudky o motorkároch. A každý sa odkazuje Graciane v lete z dlhších ciest. A sú tu ľudia rovnakého cítenia, rovnakej krvi. Jeden z najväčších zrazov v Európe, približne 5500 motorkárov, smer Zemplínska Šírava. Náš motozraz sa stal takým topom medzi motozrazmi. Stroje hodnotné aj netypické, tento váži viac ako 400 kg. Táto motorka má spiatočku. Je to už viac k autu alebo k autobusu ako k motorke. Vojto prišiel na trojkolesovej mašine, vraj lepšie sedí v zákrutách. Predtým ako sa s touto motorkou pohnete, musíte uvoľniť ručnú brzdu, to je taký paradox. A to už prichádza jeden z najočakávanejších motorkárov. Sme radi, že tu je pán farár s nami, ktorý nám posvetí tie naše motorky, lebo aj na tej jeho je vidieť, že ten jeho strážny anjel má teda čo robiť. Kamaráti, motorkári si zvyknú v jeho prítomnosti dávať väčší pozor na slovník, ale aj správanie. Hovoria však, že kňaz medzi nich rýchlo zapadol. Bez Božieho požehnania márne sú naše namáhania. Tí, ktorí ste veriaci, spokojne to berte vážne, a tí, ktorí nie ste veriaci, určite to raz vážne budete brať. Ochraňujú od nešťastia a škody všetkých, čo ich budú používať vo svojom povolaní alebo vo voľnom čase. Píšili sa nielen tí, čo prišli na silných strojoch. Po niektorým k dokonalému šťastiu stačilo niečo iné. Toto je Adamko, najmladší účastník tohto motozrazu a má 2 roky. Napriek tisícka motorkárov nikto si neublížil a atmosféra vyšla na výbornú. Už len šťastne a v zdraví domov a o rok dovidenia. To je zážitok neskutočný. Marian Ujházy a Marek Vnenčák, Televízia Markíza.